Čaute dámy a páni, pri novej sérii, pri novom videu z Last 4 Dead. Takto, na začiatok jedno oznámenie. Začal som streamovať tuto na mojom YouTube kanáli. Rozvrh nájdeš pod videom, kedy sa streamuje. A oznámenie bude asi také, že neviem, ako budem stíhať vydávať herné videjka cez týždeň, keďže streamujem od nejakej 17. hodiny a domov z roboty chodím teraz cez leto okolo 2. Takže neviem, ako to budem stíhať a od septembra budem chodiť domov až o pol 4. Čiže je možné teoreticky, že cez týždeň sa bude len streamovať a cez víkend budú vychádzať herné videjka. Asi k toľko, takže ak chceš prísť každý deň o 17. hodine na stream, kľudne prídi, rád ťa uvidím. A inak, ak sa rozhodneš podporiť môj kanál, dole tiež pod videjko nájdeš donate tlačítko. Každý jeden donate bude použitý na vylepšenie techniky, pretože keď sa tomu chcem venovať naplno, potrebujem lepšiu techniku a bez peniaz do hospody neles, ako sa hovorí. Čiže ďakujem každému, kto sa rozhodne podporiť môj kanál a kvázi moju streamerskú kvázi kariéru. Uvidíme, kde sa to vyvinie do roka, keďže sa to tomu chcem venovať naplno. Čiže dosť bolo keci, takže ďakujem každému ešte raz, dojdi na stream. Každý večer o 17. hodine na mojom kanále a ideme si dať ďalšiu kampaň. Čiže minulom dieli sme mali Dead Tool, teraz by sme si mali dať Dead Air. Nie Dead Air, to nemyslíš vážne, kámo! A počítaj s tým, že mi bude viac a viac hravať. To bude fasa. Takže dáme zahájiť hru, ideme na to. Plane's headed right for the airport. Maybe they're still evacuating. The C-130 is nice flying. No, takže sme zase zapredeli v tomto sklade voľakom divnom. V prvom rade zoberieme si lekvarničku, pipe bombičku a teraz vám voľačú ukáže, čiže máme tu menších najazdníkov a ak to im to tam pleskneme, pretože nie, toto som nechcel spraviť, som sa skýdal dole. Šani, troška som to blbie vypočítal, ja som sa spravil voľačo nižšie, ale... Kamo, ja som to prešvihol, to nemyslíš vážne. Dobre, dostane sa už naspäť, alebo... Do prdeli práce, tam je toľko lúto, ja som to... Počkaj! Počkaj! Tu sú náboje a ja som si nezebral kver. Takže chcem toto. Dobre, provokatéri, áno, provokatéri, ja vím, koho ty myslím, áno, zoberiem si brokovnicu. Áno, teba ty myslí. Smoker to dostal za... Kámo. Juhu, ideme dole. Dámy a páni, pripravte sa na poriadnu jazdu, pretože Abakazovi to bude kurva na hlavu. Pretože s poctivosťou sa nikde nenadostaneš, takže mi... Kapáne mi bude kurovať, kapáne! Juuu, čo tu máme? Ideme, počkaj. Šani, ty mi tam zostane, počkaj, je tu lovka. Kámo, ten sem jak rýchlo skočil, hej. Kámo, tak ma štve tá brokovnica, ale že strašne ma štve, strašne dlho sa nabíja. Kámo. Teraz musí nabíjať. Abaka zabil Charger, vynikajúco. Takto som si to predstavoval, dámy a páni. No trt, ja tu brokovnicu nestiem. Dajte ju preč. Není tu voľačo lepšie? Hej, Šani! Inak videli ste... Má niekto z vás vo Fortnite skin Jacka Sparrowa? Ja ho nemám, ale chcel by som ho. Pirules, adrenalín si si zebrala ty, fajn, neviem na čo ti bude, ale... Kámo, videl si to, jak mu praskla hlava? Jak pupínek na nose puberťáka. Čave zoši! Kámo, tá brokovnica je hnus. A pozri, koľko musím čakať. Počkaj. Výborné.
Kámo, aj tak mi skočil do ksichtu. Dvoj šmejt. No počkaj, ale... Toto nebolo v pláne. Juuu, čakde, takže ukážem mi cestu, kade mám ísť. Výborné. Dávaj šani, ideme tady do. Kámo, to... Kámo, toto nabíjanie, bože, jak ma to štve. To brokovnicu, daj mi, je tu už voľa čo inšie, alebo... Oh, není tu nič. Musím s tým ísť. Čau, Karle, čo robíš? Čo tu máme? Nožník nechcem, ďakujem. Ej, daj, mimochodom, nemám všetky achievementy tu splnené. Fujky! Tam je Hunter, tam sa schoval. Ach, štve ma to. Poč? Kámo, tak toto som posral teraz. Toto som posral. Pane strážniku, ne to ste stratili. Čo to je vroka, ty kokso? Pozri, jak im praskajú hlavy. Prosím, nestrieľať do toho auta. Ďakujem. Čo tu máme? Toto chcem. Máme daj, zavri dvere a famózne. No. Takže napísalo mi to, že by sme mali zvolať na žeriav. Tak som zviedav, čo to bude a kde to bude. Jako nepamätám si to doslova, každý jeden level, každé jedno kolo. Ale tak... Občas to hrám, ako keby som to hral prvýkrát. Toto chcem, to nechcem. Uhni oni, Francis. Ty si fakt hnusný, víš o tom? Fuj. Nezavíni žene, kera by ste bu... Čau, chlapci. Tak to vyjdeme, porad to tu vyčistíme hneď, pretože... Počkaj, však ja tu mám takúto srandu ešte. Počkaj. Toto sa nikdy neomrzí, nikdy ma to neomrzí, takéto blbosti robí. A sa jedná o zombíkov, to už vôbec nie. No dobre, dobre, počkaj, ešte tam máme rebríček. A takže tak, kde to musím ísť? A musíme ísť tady to žopiky, hopiky. Tam bol boomer. Kámo, toto mi vyšlo. Jednu šome plesknú. Počkaj, tam nemôžem ísť. Tento zvuk není dobrý. To znamená, že je tu tank v ohľade. Čo je, hej? Kámo, tu je tank. Všetko sa tu trase. Dostaň. Jasné, že som ho našol. Kámo, musím zraniť, nezraniť, že sa však hýbaj! Ja tu chcípnem. Help! Pomoc! Pomoc! Kámo, ja som vedel, že pôjde hneď po mne. Ja som to vedel, pozrie, ešte aj Bill Bifasuo. Tak to není, to sú minus dve lekárničky, kamaráde. Hnusný tank, pozri, aký obrovský, ty kokso. To nemyslíš... Počkaj, koľko mám? Ešte mám nábojov, dočiť. Voľate sme sa ocitli v hotelovej. Haló, je to niekto? To by tu... Tu jedol. Kámo, ale tá zbraň má dobrý rozstýl.
Otvor sa. Ty zostaň. Máme tu nejaké náboje, alebo lekárničku, alebo čo? Alebo čo? Shiny! Ty bol na vecku. Kámo, ty jaká tma. Výborné. Konec, konec. Aaaaaa, kámo, hnusák. Nič nevidím. Nič nevidím, ale že nič. Hunter v ťahu. Fajn, nabili sme si. Haló, tu vole robí buchot? Dobrý deň. Nikto? Čo tu robíte, kravál? Vám nikto nepovedal, že je nočný kľud? Počkaj, ale... Ukáž? Kámo, fakt, že to ide za... Jo. Ale to nechcem, ja chcem toto. A fakt, že to ide s tým kolečkom, díky za tip, kámo. Pôjdete pak u nás spúšenie, ide žábu. No, pasa. Ale ja prosím, toto musím vyčistiť, pretože tu nechcem žiadnym nájazdníkom. Au, pali, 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 pali. Stay positive, guys. I got a good feeling about this. Už som tady, ja mám 15 nábojov. No a zostanem teraz tuto na dobrej pozícii. Tu toto všetko hovorí. A dávaj, do nich. Kámo, ale ich tu je! Aha. Môžem ísť dole? Fajn. No počkaj, ale my sme mali volať jej ísť, ne? Počkaj. Tu sa volať pustie ten Jerry, ale kde má rameno? Tuto, takže hen tam sa musím dostať. No fajn. A jasne, zase som to ja dostal. Vúhejšo Mario. Idi do hezlu, Karle. Neviem, prečo mám to na pamäti pesničku či soundtrack z Piratov z Karibiku. Nemôžem, že sa mi páči. A sen je... Pšt, pšt. Ticho. To je čarodejnica. A typujem, že keď ju naserejem, zase pôjde po mne. Kámo. Kde si? Kde je? Kámo, ona tu bude volať zašita. Tuto volade bola naposledy, keď si... Až si dobre pamätám. Tuto volade. Ale nie je tu žiadny kver a typujem, že ma hitne na jednu ranu a dostanem. Čo by som ako za... Sakra nerád. A toto som hľadal. Výborné. Dobre. Ale prestám kašľať. Čavec! Kámo. Počkaj, kade musím ísť tady? Dávaj, hýbaj. Kámo, kričíš, na čo tak kričíš, však stačí povedať, že nabíjaš a nemusíš húčať. Ty krázo. Ne, Ramweiss. Thanks. I owe you. Grenade.
Kámo, toto rozvalili, toto dobre, vy toto vyčistíte, ja si zoberiem túto stranu tu. Nezebral som to, prečo? Haló? A tu som to zebral, dobre, fajn. Kámo, taký ramvajs. Fujky, kámo, tých smokrov je to. A ešte aj táto krcajúca lady. Haló, je tu niekto? V kancli, máme už padla, vážený, môžeme ísť domov. Kámo, nikto tu nie, len sa mi bral. Juuu, takú kávičku by som si dal, ak dotočím toto videjko, budu si ho plesknúť. Haló? Slečna čarodejnica, dám ti hudla na takého brokovnicového, kde si? Pozri, jak ma hitla špina. Aspoň do chudiny dostane. No, jedna lekárnička, to není dobre. Ach, jaj, už aby to bol bunker, pretože máme prúsir, jak lopata sa tomu hovorí, dámy a páni. Kámo, jakú hiatku dostal? Tam bol smoker a ja som tu mal huntera. Dobrá dielba práce, díke, počkaj, ale tuto je niečo? Pajbomba, chcem? Chcem pajbomu. Jako ani molotov není zlý, ale... Radšej uprednostňuje pajbombičku. Pre tento jeden jediný dôvod. Kámo, pozri aký parkour. Kakso! To sa... Ááááááá, som mu nabehol. To nemyslím. Haló? Fuj, ale jak som mu nabehol, toto som vôbec nečakal. Kámo. Tá brokovnica spraví pekný kravál. A ešte aj Chucky. Čo to bol ten šmet aj s handrom tam boli, kámo? Neco není v porádku. Nevadí, pleskneme si to tady to a ideme sa tuto ní zabaviť, takže... Haló, je tu niekto? Ne... Ententíky, dva špalíky, idem dole. Kámo, ďalšia čarodejnica. Kde sa tu tých čarodejníc toľko bere? Čavec. Výborné, dole. Aj, nabí. Čo tu mám? Nie, pištoľku mám, ďakujem. Na airport, kam? Tu sa schovávajú ešte. A čo mi bude dobré molotov? Kde som ho videl? Kde bol ten molotov? Tu bol, tu je. Kvá bude molotov? Juhu, kapanek som zachytil, nevadí. Keď to nejde tady, musím ísť tady to, ne? Čus! A je to blízko. Dočkaj, ja som mal ísť hneď tam na predik asi, ne? Kámo, oni sa tu schovali na schovač. Au. Kokso, ale toto by som nestiel, že kebyže... Boomer, nie, ten kde sa tu zebral? Nič nevidím. Ešte aj kyselinová lady tu bola. No super. Zoe vyplašila witch. Čarodenicu. Zoe. Zoe, vás to nerob.
Lebo zasi to odondím ja a to by som nerad. Počkaj, ale tu je tá oná zbraň a ja nemám už one. Broky, čiže musíme ísť okolo toho autička pomaličky, aby sme do neho nebuchli, pretože... Tam je a páni, veľký prus. O čo by som jako, že mám len 39 HPček a... To... Není dobré. OK, máme tu niečo dobré, alebo... Á, počkaj, tu je voľačo. Á, golfová palica, to nechcem. Fajn, zvládli sme to. No. Takže čaká na stavenisko. No dobre. Teraz chcem toto. Dobrého, fajnového škorpióna. Začkaj, toto si prečo tu nabíme. Lebo to nemá... No. Prúser. Jedna lekárnička. Čiže teraz nám predel zachráni buď adrenalín, alebo pirule. Takže uvidia. Otváraj. Kámo, títo vojaci sú voľakí odolnejší. Tam šani stojí, na streche je dobre. Takže títo hodní vojaci sú troška odolnejší ako klasickí zombíci. No tak to mne poteš. To mne poteš, pán Búh. Haló, môžem sa ísť, alebo nemôžem? Počkaj, ideme tady to. Opiky. Poďme kámo cez ostnatý drát. Tam nebol nikto, fajn, výborné, dali sme to. A ideme tuto ním, ukáž, ani schovaný, neschovaný, idem. Nepomôže ti to, ani tebe to nepomôže. Boomer, pohrajte sa boomerom. Kámo, ten boomer je tam ten musák, ale že... Poranný. Schovaný, neschovaný, idem. Nestiel som ujsť. Kámo, hnusný hunter. No dobré, zničte... Barikádu zničíme týmto spôsobom. Ešte si to tu vyčistíme, už sú tady. Samozrejme, máme tu hordu! Zase nemám nabité, paradička. Kámo, jak padajú, hej, tak to sa mi líbí, tato, takéto vecičky. Daj, Boomer, ďalší, fuj, čo, boomer, jaký hnusný. Kámo, vymaštenec. Počkaj, zničil som tu barikádu, alebo som tu... A jasné, Hunter mi skočil do papuly zás, výborne. A zničil som tu barikádu, výborne. Má tu ďalšiu vlnu, alebo... A jasné. Zás nemám nabité, výborné. Dole. Kámo, ale šalene veľa. Jaký flopping, ty kokso, videli ste to? Jak sa scapala dole? Počkaj, zás tu mrchu. Mrchu očujem. A kdyby sem nestiel, počkaj, dejde ku Kenzi tu doby Tenzi a dávaj sem tady to. Haló, švani. Čo to mám dobré, toto... A zás ma, ja to pasmám. A prúser, jedna lekárnička, Tak toto bude zaujímavé, koľko máme dolného. A ešte safe house tu nemám, parada. Takže to je v prdeli.
Ja by to chcelo save house, alebo volať aj lekárničku nájsť. Ale nestrieľaj do toho policajného auta, prosí. Kade? To som obišiel. Tade to, dobre idem, ja som si myslel, že pôjdem. A dávaj sem. Daj mi volačo. Kámo, musím to tu čistiť, čo tu mám, pištol nestiem, daj mi lekárničku. Alebo volačo také. Nebuď grlavý, však to je len lekárnička, hej? Takže neodzej sa. Toto všetko rozstrílame a môže takto do hajzlu odtal to. Kámo, ale vás tu je. Toľko munícii zbytečnej. A však tu nič není. To není dobre toto. Ešte, že pištol má nekonečný náboj. Bill zabil Chuckyho. No, nezabil Bill Chuckyho, ja som ho zabil. Takto. Dobre, písmu. Zále tu tá golfová palica. A tu nepotrebujem, aby som potreboval, ne. Lekárničku, alebo také volačo. Lepšie jak hrdzavým klincom do oka, ale tak to není to práve orechové, čo by som akože chcel. No jasné, tento šivák. Haló, pomoc! Prestaň! Kámo, toto bolo tesné. Ha, dal si to jak onaj. Závislák. Čo? Toto chcem. Wow, toľko svetla. Počkaj, určite som volal, čo minul. No dobre, ale kam teď? Sebra defibrilátor, ten si strč volať, ten nepotrebujem. Kde je cesta? Aha, už vidím, kde je cesta. Wow, toto bolo voľaké rýchle ukončenie. Odkiaľ sa tí šmejdi zjavili? O toto? Samopal, výborné. Výborné, to sme chceli. Že ja budem musieť ísť do tej díry, to nemyslíš vážne. Čo tu máme? Počkaj, nevracám sa ja? Áno, vracám sa. Aj, kade mám ísť? Tu sa vždy zamotkám. Haló, môže mi ukázať prosím niekto cestu, kade sa dá ísť? Alebo kašlite na mňa a povie, že porad si sám. Ešte dobre, že... Ešte, že som tu samopal našou. Tak ale, kade mám ísť? Že ja budem musieť ísť naspäť do tej budovy. Pau! No jasné, že ja budem musieť ísť naspäť, ale neviem kade. Bill nezabil Chargera, ja som zabil Chargera. Ale kde sa tu ten šmejd? Nechcem, tam nič není. Haló? Aha, počkaj. Aha. Sebral motorovú pilu. Nie, ďakujem, nechcem.
Chcem brať motorovú pilu? Nie. Nechcem motorovú pilu. Jako je s ňu sranda, ale... Kámo! Haló, pomoc! Drste! Á, pozri. No tak to dík teda. Že parťáci. No, prispatí. No, no si môže strčiť do prdeli tí tabletky, že je tu lekárnička. To ste posrali týme. To ste pokašľali. Pokašľali ste to. Máte u mňa veľké mínus. Ste ma nehali čakimu. Ha. Toto by záhul teraz. Čo tu máme? Molotov? Fajn, ten B. Ten sa hodí. Ale radšej by som zobral toto. Toto by som zobral radšej. Nech Hunter zhorí. Kámo, všade zombáci poschovávaní. Škoda munícii na každého. Reloading, reloading. Don't shoot the car. Don't shoot the car. Kde je Smoker? Nevidím ho. Boomer, OK. Menší krava oni v garážach, ale tak nám to nevadí. Ideme tuto, tuto ni. Juuu. A čo to tu máme? Pirule, dočkaj, porad si ich plesknem. Ideme na to. Počkaj, ale kade? Nie, tady to? Tuto ni. Pšt, okolo od bacha. Au. Škoda, že tu teraz nemám ten granátomet. Pozri, koľko zombákov tam ide. Teraz by sa mi ten granátomet hodil. A sakramentský. To by ma zaujímalo. Zas musel po mne. To by ma zaujímalo. Čo ich na tej zelenej gebuzine tak priťahuje? Nechápem. Poraďte sa Chargerom, ja som za chvíľu tu. Čavec! Kámo, zas tu očujem čarodejnicu. Dole! Aj po čarodejnici, fasa, dali sme to! Kámo, jeden náboj mi zostal. No, sa hýlneme. Daj mi náboje, nabij si. Čo tu máme ešte? Není tu tá ona? Není škoda. Počkaj. Wow, som sa lakol, že mne sa neušla lieka. Nemáme tu paj bomby, alebo niečo podobné? Tak toto bude záhul. Toto bude prúser, pretože... budeme musieť strieľať o dušu. Kámo, to by som chcel vidieť tých pilotov, keby sa volo čo takéto stane, jak by dopadli. Neotravuj. Dobre, máme čisté. Kámo, jak mu lustla hlava.
Môžeme sa len takto dokýpiť a zasmiať sa tomu, ale... Jeden zombák, žiadny zombák. Molotov. On mi chcel zobrať molotov, ale nezobral, pretože... Ju, tu máš kamoša, keď sa s ním na podlahe, to sa ti neoplatí, dievče. Čavec. Nájdem tu niečo? Nenájdem tu asi nič. Kámo, ten voprúz prechádza každú jednu místnosť. By bolo dobre tá ona. Gebuzina zelená. Počkaj. Máme pyrole. Tak smoker, smokera! Vykrikuje smoker, smokera, nestrelí do neho. Uj. Kamo. Je kravál. A je možné, že ja mám tú hru na hlas. Víš, čo spravím? Takto. Reloading. OK. A teraz s ním iba breme. Lebe. No jasné. Ježiš. Si pomýlel tlačítka, kurňa, aj mohol som to využiť, jaký fajnový klipik mohol byť. No nevadí, využijeme to na budúce. Najlepšie na... No počkaj, ale to musím spraviť zas, vole. Ten molot... Co? Co rád zoví? Prepáč. Prepáč zoví, to som nechcel. Sakra. Kámo, dočkaj, kde bol ten molotov? Kde bol ten molotov? Tak ale uhni, čo robíš? Je to zabugované, to je. Tam bol voľaký červený. Asi by sme mali brať rova, ne? Darde. Dobre, dole. Kámo, koľko zombákov je tu, hej! Nafiguje to, že mám zabugovanú ošu. Koho mám ošetriť? No, ja Bill ešte vydrží, má toho dosť. Ja som prednejší, jak Bill. Počkaj, ja som tam ten... Molotov nechal. Náboje! Reloading! Kámo, kde sa tuto berú zombáci? Ale no tak! Zasrané lagy.
Nič nevidím. Toľko munícií na škodu. Aj tak ma hitne. Si kokso, zežrala celý zásobník, aj tak ma hitne. Co to ja? Everybody stop a sec. I got to heal. No tak dávaj kámo, pretože ešte sme není na konci, jo? Bude to tu vzrúšo. Kámo, vôbec som si nevšimol a už ma to štve. Nie! Ty vágo, tak toto bude vopru. Adrenalín. Tak ale zabereš to. A ešte plápolaj, ohník, plápolaj. No dobre, ale kde chill? Musím vypnúť. Musím to vypnúť. To je najlepší spôsob ju strieľať aj dopredu. To je najlepší... Nabíjaj, nabíjaj, máš čas! Kámo, koľko ich tu je? Uhni! Kde, daj mi to! Tam máme oni save house. Dobre, mizím. My sme to dali. Rýchlo. Kámo, dva náboje mi ostali. No, olížeme si rany. Pretože kapánek tu budeme mať te... a ja nemám onem. No dobre, to ste mi to všetko vyžrali. To je nepríjemné, dobre. 3, 2, 1, čuleky, ideme. Ideme troška na čerstvý vzduch, pretože čerstvý vzduch prospieva. No aj keď tuto v zombie svete by sa nedalo povedať, že... Aha, letadlo. Samozrejme, zase robíme runwise. Robíme runwise. A čili ako, kde by... Ty tu bol ako rušno, kámo. Ty kokso. Čo má zvy? Je mi to jasné, musíme natankovať a braniť sa. Ty... Že tu určujem čarodejnicu volať? Budov.
Už idú. Už sú tu všade okolo. Zombáci. Poď. Ty si jaký blbý, prečo si odhodil ten oheň? Jako nemáš to jedno, či ťa nájde búrka alebo oheň? Že čo ide tak pomaly, však on je radiny. Fajn. Najlepšia výhoda je tu behať, nesmí stať. Máme to tu nejaké husté, ni. Kamoň, neskúsa sa tomu vám na serv. Dávaj. Mám to voľaké molotovy? Nemám tu nič, čo by som mohol hádzať. A mám, podívaj. Počkám, z kerej strany. Už môžeme ísť? Kamo, ešte si to neotvoril, však na čo čakáš? Kámo, tak toto nechceš. Kde? Kde? Tu je. A podívaj sa. Kámo, oživujem parťáka. Áno, uživil som seba, dobre, nevadí, to som nechcel. Kámo, väčšie si ty tlačítka, pomíľne, potom to tak aj vypadá. Jokušani, ty dokedy ti mám tam kôčak, otvor tí dvere, hej, otvor to! Ešte dobré, že sú tak blbí a idú do toho ohňa, to mi dosť pomáha. Wow, reloaded, dávaj. A piloti, máte padla chlapci, dneska sa lítať nebude. Tak ale ticho buď za otváraj dvere. Čo mám ešte spraviť? Toto nemôžem. Kámo, otvoríš ti dvere už od toho letadla? Kde ešte? Kde ešte? Dávaj, náboje mám. Tento dobre do papuly dostal, kámo. Ešte tu ja volať očiem onu? Čarodejnicu, ale nevidím ju. Na to môžem behať takto do nekonečna, pokiaľ by mám muníciu, je to dobré, ale... Otváraj ty dvere, otváraj ich! Nie, tankaučujem, není dobré, tankaučujem. Ale nevidím ho. Spinner! Kde? Kámo, ten zežere toho. Nemôžem ani one. Kámo, tak otvor to! No konečne. Môžem tam ešte voľa čo hodiť, alebo... Tu sú zombáci. Záchrana dorazila, no že to ti trvalo, kámo.
že preživši unikli. Takže to by boli, dámy a páni, kde ste epizódke Left 4 Dead, všetko. Ako som hovoril, neviem ako budem stíhať vydávať gameplay cez týždeň, ale budem sa snažiť to nejako sklbiť aj so streamami, čiže ak chceš, môžeš ma podporiť dolu pod videjkom, donatom, hovorím, každý donate bude použitý na vylepšenie techniky, alebo sa zastav na streame sa zabaviť. Každý večer o 17. hodine, zatiaľ o 17. hodine hovorím, ako to budem stíhať, neviem. Gameplay uvidíme, sklbím to, možno to bude troška hektické, uvidíme, utrasím sa. Díky, že si sledoval a doraz na stream. Čau!